Ahoj. Dnes by som trošku ťa chcela priviesť naozaj k tomu, aby si aj ty uvedomila, že naozaj máme iba jeden život a je skutočne dôležité sa naučiť robiť vedomé rozhodnutia a skutočne byť odvážna vo svojom živote a naozaj by som povedala, naučiť sa preberať aj tú zodpovednosť za svoj život. Lebo ak vidíš vo svojom živote, že čokoľvek je nefunkčné, čokoľvek ti vytvára isté starosti alebo akékoľvek bolesti, tak skutočne všetko sa dá riešiť. No naozaj niekedy si ani musíme uvedomovať tým, ako máme bežný život, koľko máme starosti, koľko pracujeme, možno sa staráte aj o tie deti a skutočne ten život uteká veľmi rýchlo. A preto by som ťa dnešným videom chcela naozaj inšpirovať k tomu, skutočne si sadni k sebe a správ si taký prehľad, čo je vlastne v mojom živote naozaj vyriešené, kde to mám podľa mojich predstav možno ešte lepšie, ako som kedykoľvek túžila a ktoré oblasti sú práve tie, kde potrebuješ naozaj to upratať, hlbšie s tým pracovať. Takže to je taký prvý krok naozaj na to, aby si následne mohla nájsť to riešenie a postupne si vieš vybudovať aj ty výnimočný život podľa svojich predstav. Lebo je naozaj dôležité si to uvedomiť, kde som, čo mám pred sebou, čo potrebujem upratať. No možno sa ti nemusí ani zdať, možno máš ten taký pocit, že som úspešná, som spokojná, veci fungujú, ale naozaj, keď sa pozrieš do hĺbky, skutočne sa cítiš milovaná, ocenená a máš tam nádherný vzťah k sebe samej každý jeden deň, že skutočne vieš riešiť veci s ľahkosťou, aj keď v živote priniesie možno nejaké stresujúce obdobie, skutočne vieš, ako ostať vo svojej sile. A to je to, k čomu ťa pozývam, ak naozaj by si túžiš po hĺbšej transformácii svojho života, skutočne sa cítiť naplnená a naozaj vedieť život, žiť s ľahkosťou, plniť si svoje sny, mať nádherný vzťah, tak ťa pozývam na rozhovor so mnou, kde ti bližšie poviem, ako ti viem pomôcť. A volám sa Jankajová, som médium psychic liečiteľka, transformačná koučka a mentorka. Už 6 rokov pomáham úspešne ženám uzdraviť naše emócie, akékoľvek aj traumy z detstva. Skutočne ako by som povedala, spracovať naše emócie a hlavne tú minulosť, ktorá nás skutočne môže ťažiť. A možno si ani neuvedomuješ, opäť aj dnes, aj každý deň, možno stále prežívaš isté bolesti v tvojej minulosti. Takže naozaj to je veľmi, veľmi dôležité pozrieť sa na tie emócie, až potom, aké máš vzťahy so svojím partnerom, so svojimi rodičmi, prípadne ako vychovávaš svoje deti, akým ideš príkladom. Až po to podnikanie, financie, naozaj plniť si svoje sny, dopriať si už dovolenky, alebo aj naozaj pracovať na takomto nádhernom mieste. Takže to rozhodnutie je v tvojich rukách. Je to tvoj život a je na tebe, čo od dnešného dňa spravíš niečo inak. Lebo aj ty o rok môžeš byť úplne niekde inde. Aj tvoj život skutočne môže byť naplnený, plný úžasných vzťahov a dokonca aj tá hojnosť môže prichádzať o mnoho viac v tvojom živote. Takže napíš mi správu, dojsť rozhovor a teším sa na teba.